Chceš vidieť pogo? Tu sa ale tancuje samozrejme v pároch. Musíte vždy si nájsť niekoho, koho chcete kopnúť, lebo ináč pogo nefunguje. Hej? Pogo je veľmi jednoduché, kopete dopredu ako pri rock'n'rolle, ale ste veľmi husto na sebe. Hej? Takže vyzerá to, že... A musíte ísť okolo. A keď dobre niekoho trafíte tou robotníckou topánkou, čo som vtedy chodil, tak to vtedy spôsobuje tú katarziu. Samozrejme, katarziu to spôsobovalo aj vtedy, keď niekto kopol vás. Naozaj to bolo také vzájomné, lebo vtedy viete, že to tancujete v páre. Hej? Pogo. Tak, čo je v náš... To pogo, či sa tancuje? Neviem, už som dávno nebol na diskotéke, ale... Počul som, že sa akože fackajú sa ešte aj dneska ľudia. Ale to bolo naozaj vojsť do toho rokového ošialu, čo sa tam tancuje, to chcelo odvahu. Pretože keď si prebehol z jedného konca tanečného parketu na druhý, tak sa ti pokojne mohlo stať, že ti niekto odkopol aj koleno alebo niečo. Pokiaľ si teda neeliminoval dopredu ty svojich spolutanečníkov, lebo však o to išlo. Aby bolo voľnejšie na parkete. Tak... Ináč, s tebou si pogo rád zatancujem, keby si chcel niekedy. No musíme dať, nájdeme taký podnik, kde sa to tancuje, rozbehneme sa proti sebe a uvidíme, že kto z keho.